12. oktobra po obede sa dvor na katolíckej základnej škole s materskou školou Antona Bernoláka zaplnilo žiakmi, učiteľmi a rodičmi. Všetci mali iba jeden cieľ – pomôcť charitatívnym behom deťom v najchudobnejších krajinách sveta. Beh usporadúva charitatívne hnutie Mary's Meal, čo v preklade znamená Márine pokrmy. Dobrovoľníci poskytujú denne jedlo pre viac ako 2 milióny detí v 20 extrémne chudobných krajinách sveta v mieste ich vzdelávania. Tak sa zabezpečuje potrebná strava a deti zároveň môžu chodiť do školy. My sme sa rozhodli ako škola podporiť jeden veľký, veľmi zaujímavý projekt a keďže ako žiaci tiež chceme pomôcť iným žiakom, aby sa mohli vzdelávať a my mohli chodiť do školy a aby to jedno jedlo aspoň za ten deň dostali. Úplatok, ktorý platia tá organizácia na jedno dieťa je 18,30, počas ktorého im, alebo cez ktorý im zaplatia stravu na celý rok. Čo som sa ja zapojila, lebo tiež chcem pomôcť, chcem športovať a chcem priniesť nádej aj do tej časti sveta, kde chýba. Prvýkrát sme sa tak rozhodli, že prečo neurobiť niečo takéto, lebo ten beh, ako sme to my nevymysleli, ono to vlastne bolo. V septembri sa bežalo celosvetovo. Chcela by som pomôcť deťom v Afrike a dopriať im nejaké jedlo a aj lepšie podmienky pre život a zašportovať si nikdy nie je na škodu. Chcem pomôcť chudobným deťom a páči sa mi, keď robím to. Zapojila som sa preto, aby sa deti v Afrike mohli najesť a aby mohli mať lepšie podmienky pre život. Ja, ako som pripravená, no mám trošku stres, lebo však tu je taká, aj na nás taká trošku organizácia, že ako to všetko dopadne, ale som strašne vďačná a šťastná, že toľko ľudí vôbec prišlo. Som zabalené kolena mám, prekynul som ich, to už neplačí. Tak, nejdem rekordy lámať. No, snažila som sa aj rozcvičiť, aj cez telesnú sme sa napríklad skúšali už behať. Po niektorí sa na štart poctivo pripravovali, veď zvládnuť niekoľko koliečok okolo školy bola riadna fuška. Jedno dieťa chodí tak do školy, že 6 km má trasu do školy, tak dali sme to 6 km, je to vlastne 12 koliečok okolo nášho areálu školy, takže ak tí najvytrvalší vydržia tých 12 koliečok, budeme strašne šťastní. Aj sa bežalo, aj sa kráčalo. Každý si dobrovoľne zvolil toľko, koľko zvládne. Behu sa zúčastnilo 207 účastníkov. Odbehlo sa 1603 kôl, čo je dokopy 897 kilometrov. Zapájali sa aj žiaci už do obeda v rámci telesnej výchovy. A čo je dôležité, vyzbieralo sa 1532 eur, ktoré postačia 84 deťom na stravu na celý rok. Deťom a učiteľom nie je cudzie podať potrebnú ruku tam, kde je to potrebné. Pravidelne organizujú potravinové zbierky aj pre núdznych z kláštora pod Znievom. Na školských jesenných trhoch predávajú každý rok ručne vyrobené výrobky či upečené dobroty, z ktorých výťažok ide na dobré diela.